nemôžu byť náhoda? Čítate knihy o konšpiračných teóriách a všade okolo seba začínate vidieť sprísahania, alebo niekoho takého poznáte? Ak áno, zbystrite pozornosť. Jednu teóriu o tom, prečo je to tak, vám práve prinášame. Neustály pocit nejakej krivdy zo strany sveta. Vážna duševná porucha. Pochádza z gréčtiny a zvyčajne sa prekladá ako šialenstvo. Taký človek nedôveruje svetu a neustále útočí nastavený voči okoliu. Sú to pocity prenasledovania, pocity ovplyvňovania, zasahovania do života inými osobami. S takýmito ľuďmi aj komunikácia je veľmi ťažká. Oni sa spravidla uzavrú do seba. Reč je o duševnej poruche, paranoji. Paranoja môže mať rôzne formy, môže byť napríklad perzekučná, môžu mať pocit, že sú prenasledovaní, vidia niekoho na ulici, majú pocit, že ten človek ich sleduje, majú výrazne častejšie pocit, že sú práve oni odpočúvaní. Natrafia na vrátnicu, dajme tomu, kde majú kde sa potrebuje prezentovať, nemajú z toho pocit, že sa jednoducho legitimne idú ďalej, ale oni si na základe svojho nedôverčivého vzťahu k svetu vytvoria z toho predstavu, že v tomto štáte každý prenasledovaný, zapisovaný, filmovaný a tak ďalej. Čiže zaradia to do toho svojho konceptu nedôvery voči svetu a vzťahovačnosti. Dokonca môžu mať, že to všetko sa deje kvôli ním, že ich samotných niekto sleduje. Ako príklad by som uviedla pacientku, ktorá bola presvedčená, že susedia nazerajú cez obloky do jej izby, že jej škodia, že ju počúvajú, o čom rozpráva, napriek tomu, že okná boli zatvorené. Bola presvedčená, že do izby jej vpúšťajú rôzne jedy, plyny alebo iné otravy. Preto sa prestala stýkať so svojím okolím, prestávala vychádzať na dvor, nechodila už ani do obchodu. Prestávala potom postupne aj jesť niektoré jedlá, pretože jej paranoidné presvedčenie sa presúvalo aj na členov rodiny. Bola presvedčená o tom, že ju chcú otráviť. Úprimne, v každom väčšom paneláku sa niekto podobný nájde. Ale ako spoznať, že naozaj ide o paranoju? Má pocit, že okolí mu krivdí, neuznáva ho. Väčšinou má pocity výraznej dôležitosti, má vysoké sebavedomie, ale tento jeho obraz alebo self-koncept sa väčšinou nezhoduje s tým, čo si o ňom myslia tí druhí ľudia. Sú to ľudia, ktorí sa budú stále domáť spravodlivosti. Majú pocit, že majú nespravodlivo vypočítanú elektrinu, že im zle strávajú dane, súdia sa s nadriadenými, súdia sa s rôznymi orgánmi, môžu predkladať rôzne patenty, vynálezy, ktoré okolie neuznáva. Konkrétne som vyšetroval takého pána, ktorý bol presvedčený o tom, že vymyslel nejaký špeciálny pohon automobilov a robil v tejto súvislosti rôzne experimenty a nakupoval si rôzne prístroje, nakupoval si staré auta a išlo to tak ďaleko, že sa dostal úplne na mizinu, rozpredal celý majetok rodiny. Paranoja je názov, ktorý sa už v lekárskych kruhoch nepoužíva. Nahradilo ho výstižnejšie pomenovanie – porucha s bludmi. Blud je akékoľvek mylné a nevyvrátiteľné osobné presvedčenie človeka, ktoré však vychádza z nesprávneho hodnotenia reality. A konajú vyslovene v záujme toho, aby teda tie svoje paranoické bludy presadili a aby ľuďom dokázali, že je to skutočne tak. Človek, ktorý má pocit o blížiacom sa konci sveta, môže mať nejakú charizmu a vďaka tomu presvedčí nejakú skupinu ľudí, to už prichádza vlastne k davovej paranoji o blížiacom sa konci sveta, tak sa v histórii stalo aj to, že takáto skupina ľudí pod vplyvom nejakého paranoidného reformátora alebo pod vplyvom takej davovej paranoji spáchala samovraždu. Ideálne by bolo paranoji predísť, len keby sme vedeli ako. Príčina vzniku tejto poruchy nie je celkom známa. Vieme však, že vzniká skôr v tom neskoršom veku, teda po 40-ke. Ale väčšinou je to dôsledok vlastne nejakých citových deprivácií z obdobia raného detstva. A táto farba sveta sa mu zachovala až do dospelosti. A ako dospelý človek vníma svet ako nehostinný, ako negatívny, ako ohrozujúci. Paranoja sa dosť ťažko lieči, predovšetkým preto, že ten, kto by liečil paranoika, by si musel získať jeho dôveru. A oni sú v prvom rade nesmierne nedôverčiví. Málo komu veria, stále sú nastavení agresívne voči okoliu. Medikamentózna liečba u paranoidných črt osobnosti neprichádza do úvahy, nie je efektná. Na druhej strane, pokiaľ hovoríme o bludových poruchách s prítomnosťou paranoidných bludov, tak tam na prvom mieste prichádza do úvahy najmä farmakoterapia.
A teraz ruku na srdce. Nespoznali ste v týchto slovách seba alebo niekoho z blízkeho okolia?